Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Na úvod tohto videa by sme si ukázali jednoduchý pokus, ktorý si môžete vyskúšať aj doma. Budete potrebovať droždie, cukor, teplú vodu, malú plastovú fľašu a balónik. Pokiaľ by ste podobne ako my nenašli doma balónik, môžete použiť aj obyčajný sáčok, ktorý upevníte gumičkou. Do plastovej fľaše dáme droždie, cukor a pridáme niekoľko mililitrov teplej vody. Sáčok následne dobre upevníme gumičkou. Chvíľku počkáme a môžeme pozorovať, že sa nám sáčok nafúkol. Je to preto, že pri tejto chemickej reakcii vznikol plyn, a to konkrétne oxid uhličitý. Pri kysnutí cesta môžete pozorovať vznik tohto plynu najmä tým, že sa nám masa cesta zväčší. Ak by ste nechali náš experiment položený niekde v miestnosti niekoľko dní, mohli by ste pozorovať zápach alkoholu. Je to preto, že touto reakciou vzniká ako druhý produkt alkohol. Pri bežnom kysnutí cesta vzniká také malé množstvo alkoholu, že sa nemusíme vôbec obávať, aby ste pri dopravnej kontrole nafúkali, pretože počas pečenia vyprchá. Väčšie množstvo tohto alkoholu by sme vedeli vyrobiť procesom, ktorý sa nazýva alkoholové kvasenie. Pri alkoholovom kvasení sa využíva cukor vo forme ovocia. Cukor je pri alkoholovom kvasení veľmi dôležitý, pretože ho využívajú kvasinky ako zdroj energie. Produktom metabolizmu cukru v ich tele je alkohol, a to konkrétne etanol a oxid uhličitý, ktorý následne vylúčia. Pokiaľ by sme pri tomto kvasení nemali cukor, kvasinky by nemali čo jesť a k alkoholovému kvaseniu by nedošlo. Môžeme povedať, že alkoholové kvasenie je proces vzniku alkoholu, etanolu, bez prístupu kyslíka. Vzniknutý oxid uhličitý pri kysnutí cesta nie je pre človeka nejako nebezpečný. Ale čo ak sa množstvo oxidu uhličitého z alkoholového kvasenia nahromaždí v nevetranej vinnej pivnici? Vieme, že oxid uhličitý nie je jedovatý, no jeho zvýšená koncentrácia môže byť pre človeka nebezpečná, lebo je nedýchateľný. Preto, ak sa vinár chce pozrieť, v akom stave je jeho kvas, do vinných pivníc ide so zapálenou sviečkou. Je to preto, že oxid uhličitý uhasí plameň sviečky a keďže je ťažší ako vzduch, drží sa pri zemi. Pokiaľ vinárovi sviečka v určitej výške zhasne, je to pre vinára varovaním, že množstvo oxidu uhličitého v miestnosti je vysoké a môže to pre neho znamenať riziko. Pokiaľ by nemal sviečku, bolo by to pre neho nebezpečné, pretože oxid uhličitý je bez farby a zápachu, čiže by ho neucítil. Dosť už bolo o oxide uhličitom. Poďme na alkoholy, o ktorých má byť toto video. Už vieme, že pri alkoholovom kvasení vzniká etanol, čo je druh alkoholu, ktorý sa nachádza vo všetkých alkoholických nápojoch. Keďže sme na chémii, poďme sa bližšie pozrieť na jeho chemické zloženie. Alkohol patrí medzi kyslíkaté deriváty uhľovodíkov, to znamená, že je odvodený od uhľovodíka a vo svojej molekule musí obsahovať kyslík. Poďme si vytvoriť vzorec etanolu. Už zo základu slova vidíme, že bude odvodený od uhľovodíka etán. Koncovka ol znamená, že zlúčenina patrí medzi alkoholy. Keďže ide o derivát uhľovodíka, pri tvorbe vzorca musíme odštiepiť jeden vodík a nahradiť ho OH skupinou. Táto skupina je charakteristická pre všetky alkoholy. Takže čo sme sa o etanole naučili? Je derivátom uhľovodíka, konkrétne etánu, keďže má vo vzorci kyslík, vidíme, že patrí medzi kyslíkaté deriváty. A podľa charakteristickej skupiny OH vo vzorci a príponou OL vieme, že je to alkohol. Vzniká pri alkoholovom kvasení. Je to bezfarebná kvapalina, ktorá má svoj charakteristický zápach. Je prchavý a vo vode je veľmi dobre rozpustný, vďaka čomu sa používa na prípravu alkoholických nápojov. Z chemického hľadiska je významný a používa sa pri výrobe chemikálií, kozmetiky a taktiež je veľmi dobrým rozpúšťadlom a používa sa na odstraňovanie škvrn. Veľmi významné využitie má aj v medicíne či farmácii, ako aj pri výrobe dezinfekcií. V laboratóriách sa používa tzv. Denaturovaný alkohol, ktorý je obohatený o iné jedovaté látky, ako napríklad metanol alebo benzín. Je to veľmi dobrá horľavina. Aj keď v priemysle má nenahraditeľné miesto, jeho účinky na ľudský organizmus nie sú až také priaznivé. Nazývame ho aj tzv. Nervovým jedom.
keďže sa konzumáciou dostáva do nášho krvného obehu a spôsobuje náhle zmeny v správaní a poruchy pamäti. Na alkohol je veľmi citlivá časť mozgu, ktorá sa nazýva mozoček, a ten je zodpovedný za koordináciu pohybov. Preto sa niektorí ľudia po konzumácii alkoholu tackajú. Keďže sa dobre rozpúšťa v tukoch, narušuje činnosť niektorých buniek, najmä mozgových a svalových. Je to jedovatá látka a 250 ml je pre človeka smrteľná dávka. Ďalším alkoholom je metanol. Je to derivát uhľovodíka metánu a preto je aj najjednoduchší alkohol. Má veľmi podobné vlastnosti ako etanol, čiže je bezfarebný, s podobnou chuťou aj zápachom, však účinky na ľudský organizmus sú oveľa tragickejšie. Spôsobuje oslepnutie až smrť. Na otravu stačí 20 až 50 ml. Taktiež sa využíva v chemickom priemysle pri výrobe chemikálií a je taktiež významným rozpúšťadlom. Ale aký je najvýznamnejší rozdiel medzi metanolom a etanolom? Etanol sa v našom tele metabolizuje pomocou enzymov na toxický acetaldehyd. A ten je zodpovedný za nepriaznivé účinky opice, čiže bolesť hlavy, zvracanie a podobne. Ďalší enzym zasa metabolizuje acetaldehyd na neškodnú kyselinu octovú. Japonci majú tohto enzymu príliš málo, preto sa o nich vraví, že veľa neznesú. Tieto metabolické premeny prebiehajú v pečení, preto pri častom užívaní alkoholu vzniká poškodenie pečene. Samozrejme, alkohol pôsobí nepriaznivo na všetky orgánové sústavy. A prečo je metanol nebezpečnejší? Ten sa v našom tele metabolizuje na veľmi jedovaté metabolity, ako je formaldehyd a kyselina mravčia, ktoré majú za následok slepotu až smrť. Pri užití metanolu používajú lekári ako protijed etanol. Keďže telo pacienta prestane metabolizovať metanol na nebezpečný formaldehyd, ale bude metabolizovať etanol. Takže, ak by ste chceli pomôcť človeku s otravou metanolom, nalejte mu nejaký tvrdý alkohol. Ďalším významným alkoholom, o ktorom si povieme, je glycerol. Štruktúrou je odvodený od propánu a má nahradené 3 vodíky 3 OH skupinami. Vďaka svojej olejovitej štruktúre a príjemnej vôni je veľmi využívaný v kosmetickom priemysle, potravinárskom priemysle, ale aj pri výrobe výbušnín. Taktiež je významnou zložkou tukov a olejov. Tak si to zhrňme. Kyslíkaté deriváty je to najpočetnejšia skupina derivátov uhľovodíkov. V charakteristickej skupine sa nachádza kyslík. Alkoholy, charakteristická skupina je pre nich OH, čiže hydroxylová skupina. Názov je odvodený od uhľovodíka pridaním prípony OL, čiže metán na metanol, etán na etanol. Alkoholové kvasenie je proces, pri ktorom vzniká z cukru bez prístupu vzduchu etanol a oxid uhličitý. Zmiešaním kvasiniek a cukru nám vznikne etanol a oxid uhličitý. Najjednoduchším alkoholom je metanol. Je to bezfarebná kvapalina s charakteristickým zápachom a je prudko jedovatý. Jeho použitie spôsobuje oslepnutie až smrť. Využíva sa v chemickom priemysle. Etanol je bezfarebná prchavá kvapalina s charakteristickým zápachom. Je horľavý, využíva sa v chemickom priemysle a používa sa ako rozpúšťadlo. Je to najznámejší alkohol, ktorý sa vyskytuje v alkoholických nápojoch. Po použití prechádza priamo do krvného obehu, pričom vyvoláva zmeny v správaní a zdravotnom stave. Narušuje činnosť buniek a nervovej sústavy. V tele sa metabolizuje na nebezpečný acetaldehyd, ktorý je zodpovedný za nevoľnosť, zvracanie, bolesť hlavy a žalúdka. Glycerol vo svojej skupine má 3 hydroxylové skupiny. Používa sa v medicíne, kozmetike a v potravinárstve. Je významnou zložkou tukov a olejov.